Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Kultúra sa postavila proti ministerke Šimkovičovej. Jej odchod chcelo na námestí 9000 ľudí. V utorok a stredu minulý týždeň odvolala ministerka kultúry generálneho riaditeľa Slovenského národného divadla Mateja Drličku, ale aj šéfku Slovenskej národnej galérie Alexandru Kusu. Ministerka sa svojimi krokmi dostala do ostrého konfliktu s kultúrnou obcou. Hovoria o štrajkovej pohotovosti. Okrem ministerky za SNS Martiny Šimkovičovej budete počuť aj odvolaného riaditeľa Mateja Drličku, ale aj odvolanú riaditeľku Alexandru Kusu a zástupcov kultúrnej obce. To, čo sledujeme uplynulé mesiace, to nie je odvolávanie riaditeľov, to je kultúrna vojna. A mňa vlastne uráža, že niekto sa takto vyjadruje o práci toľkých ľudí. Ešte kým sa dostaneme k dnešnej hlavnej téme, tu sú tri správy dnešného dňa, ktoré si môžete prečítať na aktualitách. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová sa spolu s generálnym tajomníkom služobného úradu ministerstva kultúry Lukášom Machalom vyhráža. Mediám sľubuje súdne podania, od komikov a umelcov chce žiadať odškodné. SAS žiada Petra Pellegriniho o stretnutie. Chce mu tlmočiť odkazy od nespokojných ľudí. Za kľúčové považuje problémy v zdravotníctve, ale aj zmeny v kultúre. V kauze rozuzlenie už nie je nikto obvinený. Stíhanie stopli Petrovi Koščovi, ktorý je známy ako pán X, a aj ex-policajtovi Kalavskému. Počúvate podcast Aktuality na hlas? Moje meno je Natália Jaburková. Hľadáte štýlové mestské SUV? Poďte si po svoj nový Ford Puma do predajne Autopolis teraz so zľavou až 5500 eur. Ford Puma ponúka efektívny výkon, pokročilé asistenčné technológie a bezpečnostné prvky, ktoré vám uľahčia jazdu. Vo vnútri má elegantný interiér a jeho batožinový objem až 456 litrov je najväčší v triede. Objavte skladové modely Puma na www.autopolis.sk alebo navštívte predajňu Autopolis v Bratislave na Panonskej 32. Prvé prekvapenie zažila kultúrna obec na Slovensku v útorok, keď ministerka odvolala generálneho riaditeľa SND Mateja Drličku. O dôvodoch však ministerstvo mlčalo niekoľko hodín a meno nástupcu nie je známe ani v čase nahrávania tohto podcastu. Neviem odpovedať na vašu otázku. Ja som voľná. Tak sa uvidíte aj so mnou, čo skoro v galérii. Vyslovujeme to. V uplynulých mesiacoch, keďže žijeme v malej krajine, kde každý každého pozná, tak sme sa kde tu dopočuli, že ho oslovujú niekoho na Sandrine miesto, oslovujú niekoho na moje miesto. Áno. Áno? Neoficiálne. Myslím si, že všetci slušní oslovení to odmietli, lebo to vnímali ako prípad o kolaboráciu s homofobnou klerofašistickou štruktúrou. To znamená, že... Ja sa veľmi teším na to meno, ktoré príde ku nám a teším sa, ako sa bude pozerať do očí mojim kolegyňam a kolegom. A verím, že ten pohľad ustojí. Pokiaľ ide o odvolanie generálneho riaditeľa Slovenského národného divadla, viete, nebudem sa vyjadrovať k tým invektívam na moju osobu, že sme eštebáci, že sme homofóbi, že sme sprznili demokraciu. Toto je demokracia, presne toto. Je tá demokracia, ale niekomu tá demokracia smrdí a jednoducho nás tlačí do kúta, aby sme dali priestor tým, ktorí tu doteraz bačovali. A my môžeme si zalomiť ruky a nechať to všetko tak. A vtedy by sme boli ľúbiví, pekní a neboli by sme označovaní takými invektívami, ako nás označil dnes už bývalý generálny riaditeľ, pán Drlička. Ďalšie prekvapenie prišlo v stredu, keď taký istý osud čakal aj riaditeľku Slovenskej národnej galérie Alexandru Kusu. V jej prípade ministerka kultúry Martina Šimkovičová argumentovala predovšetkým neefektívnym manažmentom, ale aj tým, že Kusa mala byť v konflikte záujmov v prípade rekonštrukcie galérie. Čo robia, nerobia pre seba, ale robíme to pre vás. Ja by som možno povedala len takú vec, že... Ono, človeku sa trochu aj uľaví, ale potom vlastne zistíte, že v tom vôbec nie ste sami. Začnete myslieť na svojich kolegov a na všetku tú prácu. A mňa vlastne uráža, že niekto sa takto vyjadruje o práci toľkých ľudí
v divadle, v galérie, ktorý naozaj všetci vieme, čo sme v kultúre, že často s násadením voľného času vieme, za aké platy, vieme, za akých podmienok. A potom to niekto tak hodí do koša a tak nepekne o tom povie, že vlastne ste neefektívni. Mňa to vlastne urazilo, musím sa priznať. Zástupcovia z kultúry ešte vo štvrtok informovali, že do SND pozvali ministerku kultúry s cieľom otvoriť dialog. O sieťovaní zamestnancov hovoril šéf odborov SND Patrik Pačes. Momentálne sa odborové organizácie pôsobnosti kultúry na Slovensku sieťujú a má to jeden jednoduchý dôvod. Vec to, táto, ktorá sa deje momentálne, sa netýka managementov. Ona sa týka úplne všetkých, ktorí pod tým managementmi pracujú. Zamestnanci vyzvali odborové organizácie, aby niečo s touto situáciou robili, čiže sieťujú sa odborové organizácie a zvažujeme všetky možné právne cesty, ako sa postaviť v tejto situácii aj za zamestnancov. Martina Šimkovičová však ich pozvanie odmietla a vyzvala ich, aby si zvolili zástupcov, ktorí prídu za ňou na ministerstvo. Aj touto cestou v pondelok pozývam ľudí z divadla, ktorí chodia za mnou, či už sú to ľudia z opery alebo z baletu, či sú to už aj herci z činohry, chodia ku mne na ministerstvo a komunikujem s týmito ľuďmi a vždy sú otvorené dvere pre nich. Takže ja na panelovú diskusiu do Slovenského národného divadla nepôjdem. Ale pozývam ku mne ľudí, ktorí nech si teda zvolia svojich zástupcov, veď aby sme sa tam zmestili a aby tá diskusia aj mala nejaký význam, tak v pondelok môžu ku mne prísť. Myslím, že na 13.30 sme určili ten čas, neviem, moje komunikačné oddelenie. Práve tam aj smerovala tá moja otázka, či teda nejaká tá debata bude teda na úrovni rezortu. Čo očakávate od takéhoto dialógu, okrem teda nejaké vecné debaty, ktorú ste teda spomínali, ale... Včera sme komunikovali s odvolanou riaditeľkou pani Ninou Polákovou, takže sme sa tiež dozvedeli rôzne praktiky, ktoré pán Drlička robil v praxi v rámci ľudí, čo sa týka divadla. Po včerajšej tlačovke sa spustila vlna telefonátov a telefonujú nám ľudia zo Slovenského národného divadla. Sú to zamestnanci, ktorí tam sú. Ja teda pevne verím, že aj prídu osobne za mnou a že budú komunikovať rozhovory pred včerajšou tlačovkou a vlastne hovoríte, že sme tam 9 mesiacov. Tak rozhovory prebiehali s tými ľuďmi, ktorí pracujú v Slovenskom národnom divadle, aj s tými ľuďmi, ktorí už boli odvolaní. Včera sme sa dozvedeli rôzne veci. Ministerka Šimkovičová sa k téme vrátila aj v relácii Téma dňa na teatri. Na tlačovke povedala, stále od začiatku sa vyjadrujem v tom, že ak sú vecné argumenty, tak poďme komunikovať. Ja nemám problém komunikovať o vecných argumentoch. Informácie o tom, že pozvanie na stretnutie je na stole, potvrdila pre Aktuality.sk v pondelok ráno hovorkyňa Slovenského národného divadla Jana Alexová. Ministerka sa zo stretnutia ospravedlnila, my by sme však veľmi radi využili avizovaný čas na spoločné stretnutie a vecný odborný dialog ohľadom ďalšieho fungovania v rezorte kultúry. Potvrdzujeme, že stretnutie zamestnancov Slovenského národného divadla a Slovenskej národnej galérie, ako aj ďalších kultúrnych aktérov sa 12.8.2024 o 15.00 v sále opery a baletu SND uskutoční. Nespokojnosť zástupcov z oblasti kultúry vyústila až do protestu, ktorý organizuje nielen Slovenská národná galéria, ale aj Slovenské národné divadlo a platforma Otvorená kultúra. Organizátori uvádzajú, že strana SNS nemôže spravovať kultúru. Vyvrátiť, hovorím len, čo rozprávajú ľudia z divadla, že nech... Hovoria o štrajkovej pohotovosti. Samozrejme, tu sa koná bežná prax. Neviem, či za pani Milanovej, keď teda odvolala pana Drličku, či bol takýto humbuk, či bol protest pred jej domom. Ja teda neviem, kde býva, ani ma to nezaujíma. Tiež má malého syna. On ponúkol vtedy svoju demisiu za to vyjadrenie. Áno, ale on ponúkol teda tú demisiu. Neviem, čiže tam bola spolupráca. Neviem, či je to úplne celkom ten istý prípad, ak teda oznámil, že na základe svojho pochybenia, ktoré bolo úplne evidentné, že ponúkol tú rezignáciu. Čiže teraz nemal pochybenia, o ktorých my rozprávame a teda nemá dôvod na to, aby bol odvolaný. Správne ja tomu rozumiem? Ja tvrdím, len hovorím, že sám teda tú demisiu... No ja len teda, aby sme si to ponúkol. Dali na stôl, že vtedy mal teda dôvod, lebo povedal, aby sme nežili, my politici nedýchali. A teraz je to v poriadku, lebo on povedal teda, aby sme, lebo on teraz povedal o nás, aj tuto o pánovi Machalovi,
že kolaboruje s homofóbnou a klerofašistickou štruktúrou. Neviem, prečo teda 9 mesiacov robil pod homofóbnou a klerofašistickou štruktúrou. Počuli sme to včera na tlačovej besede. Dovoľte mi iba, aby sme sa... Viete, len... Videli sme to, len... Ja rozumiem, ja musím... pre krátkosť času, ja naozaj nemám hodinovú reláciu. Super, kto bude... hovoríme o tom istom. Kto bude riaditeľom Slovenského národného divadla zatiaľ? Vieme, máme nejaké mená? Nejaké mená sú v hre, ale my vás samozrejme budeme, ak sa rozhodneme, budeme vás o tom informovať. Takže riešime túto situáciu, rozumieme tomu, čo sa tam deje a chceme, aby od jesenej sezóny divadlo pokračovalo. Na obranu kultúry vznikla aj ďalšia petícia. V pondelok po obede je pod ňou podpísaných takmer 150 tisíc ľudí. O 13.30 sa tak na ministerstvo kultúry dostavila šéfka činohry SND Miriam Kičiňová, šéf opery Martin Leginus a Matej Bošňák, ktorý je v SND finančným riaditeľom. Ten sa k stretnutiu vyjadril na panelovej diskusii v Národnom. Na rozdiel od divadla tam majú klímu, bolo tam fajn, preto sa zdržali, nechcelo sa nám odísť. Aby som nejak stručne charakterizoval tú debatu aj s dvoma mojimi kolegami, alebo kolegami z SND a dvoma kolegami z galérie, musím povedať, že tá debata nevykročila z rámcov stručnosti, teda bola pokojná. Otvorili sme to vlastne s tým, že nám chýba, ako som tu zachytil, kľúčové slovo v tej kultúre a v hodnotení inštitúcií alebo ich výkonu nejaká predvídateľnosť, ako napriek takmer hodinovej debate, kde sme sa snažili vyhnúť tým udalostiam odvolania dvoch riaditeľov, aby sme neskončili nejakými invektívami, lebo to je pretraktované v médiách. Sme sa v tejto debate nejak zásadne neposunuli. Ministerstvo deklaruje, že je ochotné diskutovať. Ministerstvo zároveň hovorí, že tie merateľné ukazovatele alebo tie kontrakty nie sú zlaté tela, na ktoré by sme sa mali upínať, takže nám z toho nie je z tej debaty úplne jasné, okrem toho, že na pokojnú debatu sú tam potenciálne otvorené dvere, nie je jasné, že čo je vlastne výsledok, lebo sme mierne zmetenejší, ako sme boli, keď sme tam išli. Takže čo sa týka toho základného problému, aby sme vedeli predvídať, aby sme mali istotu, že ministerstvo nebude zasahovať do dramaturgie, že ministerstvo je v princípe tá inštitúcia alebo ten orgán, ktorý sa stará o vytvorenie podmienok pre kultúru. Sme sa dozvedeli, že sa buduje na základe diskusí s odborníkmi niečo ako stratégia, alebo ako to nazvať, keďže stratégia už existuje a s inštitúciami bude diskusia. Takže ja úprimne potreboval by som chvíľku na to, aby som to nejak vedel vyhodnotiť, ale myslím, že sme sa neposunuli, okrem toho, že to stretnutie bolo v pokojnej atmosfére. Myslím si, že teraz sa ide diať súbežne niekoľko procesov spoločnosti, a nielen u nás. A myslím si, že my všetci teraz budeme mať veľké problémy so strachom, s autocenzúrou a so zachovaním obživy pre naše rodiny, ktoré nás budú tlačiť do kúta pri našom vyjadrovaní. To si treba priznať. Ja som síce nebol závislý na plate v divadle a napriek tomu som sa 9 mesiacov autocenzuroval. Vždy som si našiel nejakú dobrú výhovorku, ešte nemáme podpísanú zmluvu s ministerstvom dopravy, ešte nie je podpísaný kontrakt, ešte nás čaká takýto okolo, ešte nás čaká takáto premiéra. Vždy som si našiel nejaký dôvod, aby som sa skryl a aby som nešiel povedať ministerke Šimkovičovej, čo si myslím o ideológii. A tým, že som sa ja sám autocenzuroval, tak je teraz komické, aby som od vás žiadal, aby ste sa neautocenzurovali, ale je to jediná cesta. Je to naozaj jediná cesta a stojíte na, alebo sedíte na pôde Národného divadla, ktoré sme sa snažili odpatetizovať, ale jedna vec aj v jednej inscenácii určite silno rezonovala a to sú tie povestné svetopulkové prúty. Je to asi najväčšie klišé v histórii slovenského umenia, ale toto je teraz presne ono. Oni nás teraz budú trieštiť. Dnes prebiehalo stretnutie na ministerstve kultúry aj s riaditeľkou Košickej filharmónie,
na ktorú mali nejakú stratégiu, neviem, ako to stretnutie dopadlo, chceli jej niečo ponúknuť, aby niečo dosiahli a takýmto spôsobom budú teraz obchodovať s každým štatutárom zriadovanej inštitúcie a samozrejme cez svojich starostov a primátorov budú mať dosah aj na zriadované inštitúcie samosprávami. S každým budú dealovať. Oni pochopili, že zašli príďaleko, pochopili, že kopli do osieho hniezda. Ja sa dozvedám z kuloárov parlamentných stien, že áno, je to problém, toto naozaj bolo zbytočné, áno, toto pani ministerka prehnala. Nie je to vôbec téma, ktorá by ich neznervozňovala, sú veľmi znervoznení. Ak ste pozerali tlačovú konferenciu, tak ste videli, že aj pán Machala, aj pani Šinkovičová sú veľmi nervózni z toho, čo sa deje. Sú v defenzíve a začínajú hovoriť ešte väčšie hlúposti ako predtým. Oni sa teraz upokoja, nebudú možno, že dva dní ďalej prepúšťať, ale oni v tom samozrejme pokračovať budú. To je absolútne jasné, že v tom pokračovať budú. Ak majú inteligentného v týme, čo teda je tomu ťažké uveriť, ale ak niekoho inteligentného v týme majú, tak on im poradí, teraz pomalte, teraz dáme dole tohto malého, potom dáme dole tohto väčšieho až niekedy na jeseň, budú to časovať a urobia to, že sa to rozplynie v čase a že dajú všetkých do pohody. Takže všetci máme teraz strach, mne začali vypisovať trolovia hrozné veci, takže už som aj ja v rodine s novinármi. Určite je pravdepodobné, že teraz na ceste k námestiu budeme možno svedkami nejakých urážok. Budú sa vám vyhrážať od znižovania rozpočtu cez nepodpísania kapitálových, takto nás držali v šachu niekoľko mesiacov, že nás vlastne išli vyhľadovať. A je to teraz otázka na vás, či ste schopní s tým bojovať. Nezávislá kultúra vás čakajú ťažké časy, lebo pokiaľ dojde k ovládnutiu, tomu reálnemu ovládnutiu fondu, tak oni presne vedia. Oni presne vedia, komu tie peniaze nedajú. To je úplne jasné. Ktokoľvek z vás sa zviditeľní, zabudnite na to, že dostanete grant. Takže to nie je len o tej zriadovanej, to je aj o tej nezriadovanej kultúre. A takže ja vás prosím, aby ste boli odvážni, zároveň aby ste neboli naivní v tom, že to nejakú inštitúciu minie. Zároveň si všímajte, že svet o tom začína hovoriť, ale nie len, že o tom píše nejaký Hamburský plátok. Robil som rozhovory, myslím si, že aj Sandru spovedali pre The Guardian, včera som robil rozhovor pre Die Presse, zajtra sa mi ohlasil Le Monde, najväčšie svetové médiá, najväčšie festivaly, Wiener Festwoche sa ozvali, že budú písať stanovisko, Národné divadlo Praha sa ozvalo, Asociácie profesionálnych divadiel sa ozvala, všetci nám posielajú vrátane českého ministra kultúry podporné stanoviska, riešia to veľvyslanci, toto už sa rieši na diplomatickej úrovni, zašli príďaleko a teraz nás budú chcieť upokojiť a rozmasírovať ten čener, tak je otázka, či sa necháme, lebo ja myslím, že by sme sa nechať jednoducho nemali a teraz cieľom Aleksandry. Aleksandra sedí a prečo tu ja stojím a rozprávame sa o tom veľa, nie je náš návrat do týchto inštitúcií. My neprahneme po tých miestach. Ja som akceptoval svoje odvolanie, keď príde nový štatutár, v našom prípade to musí byť Chuck Norris, nikto iný, tak ja podpíšem výpoveď a je to ukončené. Ale budem venovať ďalej môj čas tomu, aby som hovoril aj do svetových médií, aj našim politikom, aj zahraničným politikom, kto je Martina Šinkovičová a kto sú pán Machala. Takže prosím vás. Nenechajme sa odradení tým, že dnešný protest možno, že nebude až tak početný, pretože samozrejme, že sú dovolenky, ale verte, že politici na tých ich dovolenkách toto vidia, riešia to a vôbec im to nie je jedno, lebo všetci si uvedomujú, že toto je úplne zbytočný problém. Takže verím, že všetci pôjdeme spoločne na námestie. Ja vám ďakujem, že stojíme spoločne v tomto a teraz ide o to, aby sme sa, ako hovoril Havel, neposrali. Na stretnutí v sále opery a baletu SND si prítomní schválili ďalšie kľúčové kroky. Alebo do 15. septembra, tie dátumy sa potom idenatujú, tak vtedy zvoláme štrajk. A naozaj odborári sa majú právo, že je to vážny termín. Ale vznikajú aj kultúrne odbory, takže vie, už nás je strašne veľa. Takže spojíme sa a robíme to. Ďakujem. Mali viac spolupracovať, konkrétne inštitúcie s inými inštitúciami,
Takže možno ten minimálne prvý statement je, že my už spolu spolupracujeme a nemusí nám to zadávať nová štátna v jednách. Budovou Slovenská národná divadla sa hromažne dál, ktorý nás netrpezlivo čaká, aby sme sa k nemu pripojili a pohli sa smerom ministerstvu, teda ministerstvu kultúry. To bolo mám predstvo, že ja som už avizoval, že Matej Krvička sprostredkuje návrh vyhlásenia, ktoré by zahrancuje to, čo sme tu dnes rozprávali. Tá návrh bola aj spokojnosť, energia, táto je observa. Nech sa páči. Ďakujem. Budem teraz veľmi slušný, aby sme sa pustili do toho pohodu. Z toho, čo to zavrilo Legrazia, aby sme si to ohlasovali úplne nezakne, ale je vysoká pravdepodobnosť, že toto nie je naše posledné stretnutie, pretože to bolo prvé z mojich stretnutí a potom mohli súčasťou vyhlásenia súhlasiť, že my hovoríme, ktoré sme to stretli, že toto je prvé z mojich stretnutí. A môžem skúšať vyjať ruky, aby sa vzpovedne, že tu sa je vysoká pravdepodobné, že keď sa príde Chuck Norris, tak sa už nikdy nestretneme v Národnom divadle. To znamená, že potom bude potrebné, aby ten štrajkový výbor, ktorý vznikne, a ja budem ochotný jeho súčasťou, aby našiel priestory, dnes bolo založený priestor Kino Európa, takže my nájdeme ten priestor, kde sa budeme stretávať, to vám garantujem. Ale teda vezme, že takáto zhoda možno nebude o týždeň. Bod číslo 2. Ak súhlasíte s vyhnutím ruky, tak dáme do toho statementu, že ide vzniknúť štrajkový výbor, ktorého presné zložené bude komunikované v prekonaní Číny. Na protest do Bratislavy na námestí SMP prišlo podľa polície 9000 ľudí. Program protestu uvádzal Michal Hvorecký. Pretože kultúra na Slovensku patrí všetkým bez rozdielu. Zmeny zákonov o fonde na podporu umenia či audiovizuálnom fonde spôsobili, že sa prerozdeľovanie dotácií dostáva z rúk odborníkov a odborných komisí do rúk politických nominantov blízkych SNS. Títo ľudia teraz obsadia rady fondov a budú rozhodovať o peniazoch pre svojich blízkych. A sme tu aj preto, pretože nesúhlasíme s novým zákonom o premene verejnoprávnych médií. Hrozí, že verejnoprávne médiá na Slovensku sa stanú nástrojom štátnej propagandy v réžii SNS. Privítame tu aj kolegyne a kolegov z STVR, alebo teda RTVS, ja už ani neviem, ako sa to volá, a oni nám povedia viac. Ministerka odvoláva skúsených, renomovaných a rešpektovaných riaditeľov a riaditeľky a nahrádza ich ľudmi bezpotrebných zručností, vedomostí a skúseností. Ale za to sú to ľudia pripravení kolaborovať, poslúchať, ako hovoria Machala a Šimkovičová, normalizovať sa. To sú čistky! Aktuálne výberové konania sú fraškou. Prebiehajú neverejne a netransparentne. Prostredníctvom ministerky Šimkovičovej a jej prisluhovačov ako Michalko a Machala robí vláda zo slovenskej kultúry slúžku, ktorá má na miesto vyjadrovania slobodných názorov poslúchať vládnu moc. Ale my nechceme byť normalizovaní. My nechceme byť kompatibilní s ideológiou krajnej pravice. Za zamestnancov SND pred občanmi vystúpila aj herečka Jana Oľhová. Dovolte, aby som prečítala príhovor za zamestnancov Slovenského národného divadla. Báť sa nie je pekné, ale báť sa treba, ak sa ohýba pravda. Ohýbať pravdu sa vždy sprvu ti zdá ľahké, ale napravať ju trvá dlho. Ohýbaná pravda si ľahko nájde svojho poslucháča a svojich pomocníkov. Tento stav poznáme veľmi dobre. Zažili sme ho v 96. a vtedy náš zápas s nekultúrnosťou kultúrnych činiteľov dopadol úspešne. 8. augusta 2024 z úst
súčasného generálneho tajomníka Ministerstva kultúry Slovenskej republiky Lukáša Machalu zaznelo na tlačovej konferencii smerom ku kultúrnym inštitúciám zriadovateľskej pôsobnosti ministerstva toto. My teraz vykonávame veľmi seriózny audit, aby sme zistili, ktorí konkrétni zamestnanci sú kompatibilní s tým, akým spôsobom slovenská kultúra má nasledovať v najbližších 10 ročiach. Takto prebiehali previerky a normalizácia v 68. a s tými, ktorí neboli kompatibilní s názorom vládnúcej strany. Dnes sme to my, zajtra to budete vy. Sme tu z rôznych častí Slovenska. Aj my v Slovenskom národnom divadle sme vedľa seba konzervatívci, aj liberáli. Nie, my nestojíme proti sebe, ale spolu proti nerozvážnej deštrukcii a tzv. Normálnemu fungovaniu. Slovenské národné divadlo je divadlo pre všetky. Naši diváci vedia, že nie sme inštitúcia chaosu, kde treba vnášať poriadok a hľadať krízových manažérov. Našich viac ako 700 predstavení ročne a takmer 270 tisíc divákov hovorí samo za seba. Našu prácu zodpovedne, tak ako sme to sľúbili pred našim zriaďovateľom. Trváme na tom, aby aj on zodpovedne naplňal svoju prácu, a to odbornosťou. Odbornosť znamená viesť skutočný dialog a priniesť riešenia, ktoré zlepšujú rezort a prácu ľudí v inštitúciách. Nie fabulovať a klamať. Znamená to budovať a nie ničiť. Tento rezort spravoval človek, ktorý bude garantovať odbornosť a je to kultúrnou obcou rešpektovaný odborník. Dôvera vzniká v čase, chce to prehlbený vzťah, ktorom je možné zdieľať, chápať a potom rásť. Ale vaše kroky, pani ministerka, dôveru nevzbudzujú, zastrašujú. Pripomínajú hrubosť, ktorá si vybavuje účty. Pozeráme sa na zápas hrubej sily s ľuďmi, ktorí niečo dokázali. Takže prosím, zlúčime sa, lebo rozdelení padneme, ale spoločne to zvládneme. Ďakujem. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Dnešný podcast Aktuality na hlas sme pre vás nahrávali v Slovenskom národnom divadle aj na proteste na námestí SMP. Na jeho tvorbe sa podieľali aj Adam Obšitník, Zorislav Poliak, Marek Bíro a spoza mikrofónu sa s vami lúči Natália Jaburková. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.